jednoizbový byt v Trenčíne. Máte krásny dom, meníme to, alebo je v tom niečo iné? Chceli by sme to pojať ako takú investíciu, tento byt. Ako investícia do budúcnosti. Veľký, malý? Väčší. Pretože to potrebujeme prenajímať, malo by to mať nejaké parkovacie miesto? Bolo by dobre. A rozhodli ste sa do toho investovať teda koľko? Tak ten maximálny strop je 150 000. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.